Dobre sme, dobre. Ďakujeme! Bola som tu a budem tu s vami, s nami, občanmi Slovenskej republiky. Vítam vás na našom občianskom stretnutí, lebo my sme slobodní, suverénni a hrdí ľudia. Zažila som príbeh totality, železnej opony, neslobody, cenzúry, prenasledovania pod čižmou ruských tankov a 17. november je o tom, že sa to už nikdy nesmie stať. November je deň pracovného voľna a takým pre nás vždy bude. Poďakujme spolu všetkým tým, ktorí dali voľno svojim zamestnancom, všetkým tým, ktorí si zobrali dovolenky, vyslovme veľké ďakujeme. Sľúbila som, že vám odovzdám pozdrav zo včerajšieho stretnutia a mítinku v Nových Zámkoch. Pozdravujeme všetkých občanov v našich mestách po celom Slovensku. Sme s vami. Politici nás nemajú ovládať. Politici majú ovládať spravovanie vecí verejných. A keď to nevedia, nech idú preč. Odstúpiť! Odstúpiť! Politici majú slúžiť slabším, zraniteľným, chrániť všetky menšiny a majú strážiť spravodlivosť. Nemajú podporovať gaunerov. A keď to nevedia, nech idú preč. Politici majú zodpovedne narábať s našimi peniazmi. Transparentne pre nás a zodpovedne tak, aby sme videli, čo za naše peniaze naozaj uskutočňujú. Politici, ktorí to nevedia, nech vážne idú preč.
Odstúpiť! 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 My máme moc. My sme suverénni a my máme sebaúctu. My nedovolíme, aby niekto na nás nechutne vykrikoval, bol vulgárny a označoval nás za supov a hyeny. My rešpektujeme politikov, ktorí majú rešpekt voči nám. My sa budeme rozprávať, ale s tým, kto sa rozprávať dokáže a kto je toho hodný. My nechceme násilie. My nechceme násilie. My chceme iba slobodne, normálne žiť. Na záver, prosím, tomu pozdravu celému Slovensku spoločne. Všetci sme tu doma.